tejto triede je 18 žiakov. Každý z nich má iné schopnosti, pochádza z iného prostredia, má špecifické potreby. Izolovať ich nie je správne. Naopak, vďaka inkluzívnemu vzdelávaniu majú deti šancu začleniť sa do spoločnosti a rôznorodosť vnímať ako súčasť života. Inkluzívne vzdelávanie vo svojej podstate vychádza v ústrety vzdelávacím potrebám všetkých žiakov s cieľom riešiť možné príčiny zaostávania vo vzdelávaní. Princíp inkluzívneho vzdelávania je potrebný pre všetkých žiakov, teda žiakov na bežných základných školách, takisto ako žiakov zo sociálne znevýhodneného prostredia. A má hlavný cieľ odstránenie možných príčin zaostávania vo všetkých formách, ktoré sa u detí vôbec vyskytujú. Deti, ktoré pochádzajú zo sociálne znevýhodneného alebo z málo podnetného prostredia, predškolskú výchovu nevyhnutne potrebujú. Základné manuálne zručnosti, ako je strihanie, kreslenie, listovanie v knihe, to všetko treba začať už v materskej škole. Čím skôr to dieťa začne, tým je jeho vstup do školy úspešnejší. V rámci projektu bol náš inkluzívny tím posilnený o 6 pozícií. 2 špeciálni pedagógovia, 2 sociálni pedagógovia a 2 asistenti učiteľa. Prostredníctvom inkluzívnych tímov sa identifikujú možné príčiny zaostávania a nastavujú sa ich vzdelávacie potreby a aktivity školy tak, aby sa dieťa alebo žiak udržali v hlavnom vzdelávacom prúde bez toho, aby bolo nutné pristúpiť ich preraďovaniu do systému špeciálneho školstva. Inkluzívny tím dokáže pekne pracovať práve pri vykonávaní depistáže. Nedávno sa konal zápis žiakov do 1. ročníka, ktorého sa zúčastnili žiaci z materskej školy predškolského veku. Žiaci, ktorí sa zúčastnili depistážneho vyšetrenia, bolo na nich vidno, že sa s nimi pracuje v škôlke. Vedeli hlavne uchopiť správne ceruzku, vedeli správne ukladať písmenka na riadok, pričom tí žiaci, ktorí nenavštevovali materskú školu a neboli na depistážnom vyšetrení, nevedeli si vybrať, do ktorej ruky majú vložiť tú ceruzku. Depistáž je súbor nejakých diagnostických testov, ktorými dieťa hravou formou prejde a my vieme zistiť, ktorú oblasť dokonale ovláda a kde mu to robí väčšie problémy. Mojou úlohou ako sociálnej pedagogičky je najmä zamerať sa na poradenstvo, konzultácie a prácu so žiakmi z marginalizovaných skupín, najmä na žiakov s problémovým správaním. Keďže sa im nevenuje toľko pozornosti doma, tak sa snažíme im to nejako nahradiť práve tu. Národný projekt svoje aktivity realizuje v 50 materských školách a 100 základných školách. Vďaka projektu Metodicko-pedagogického centra pracuje s deťmi 250 pedagogických asistentov. S odborníkmi a špecialistami je to takmer 650 ľudí, ktorí pracujú priamo v teréne. Každé dieťa má právo na vzdelávanie v normálnych školách bez ohľadu na jeho sociálne, ekonomické alebo jazykové bariéry. Stáva sa, že niektoré deti sú bez dôvodu preradené do špeciálnych škôl. Úspechom projektu je, ak deti zo sociálne znevýhodneného prostredia budú držať krok s ostatnými spolužiakmi.